To je krásné. Krásné. Do piče, musíš tu teraz vysávať. Ozaj ti dojebe, musíš tu vysávať, však nevidíš, že sa dojímam na západe slnka, keď sme boli slávni. No hare, daj. Kokot, nezavadzaj mi tu tlstú prdelu, však nevidím na more. Chlapci, obed. Podojil som mamakami. Kam ideš? No s čím si došel, prosím ťa? Zase podojil toho svojho leguána. Nám tu pol decáčiky zase nesieš. Kurva, ja už sa môžem na toto vyjebať. Nás tu krmiš len korytnačími vajcami a dávaš nám tu termity. Čo si jebnutý? Však my sme celebrity. My nechalujeme termity. Kurva, ale celebrity toto. Kemp. Daj ho sem, ja chcem maso. Nie, nemôžeš, to je mamakami. To sa musím starať. Kokot, padajú love. Tebe jebe. Z neba padajú love, teraz, keď tu nie sú obchody. Jebem na to. Pozor, chlapci. Hurikán. Ale toto už sa nedá vydržať, že do nás podfúkne. Toto je jaký cash flow? Peniaze už nie. Mátej, no. Nebola tu moja žena?